Zdravím, vítam vás pri ďalšom určite teste. Dnes budeme testovať habanero Martinique. Jedná sa o ďalšie habanero z habanerovej rodiny z Karibiku. Tento raz Martinique, takže pravdepodobne pochádza zo ostrova Martinique. No, pozrieme sa dovnútra. Napríklad je tu podobná habanero. No, poďme dovnútra. Tak. Až som si pekne teraz prsty s tým prešiel. Výborne, výborne. Môžeme pozrieť. Paprika znútra, pomerne semenatá, veľká placenta. Krásne je vidieť tú šťavnatosť vnútri v paprike. Úplne wow. To mám najradšej, to proste to je to, že to bude písať. To bude písať. Fajnovo. Dobre. Habanero Martinique. No. Dobrú chuť. Wow. Chcel som byť kakla. No, paprika je to šťavnatá. Prvá počiatočná chuť je trošku odlišná od klasického habanera. A vzhľadom k tomu, že aj tá pálivosť skorej vzadu v krku, vzadu na podnebí. Pri habaneri môžeme pocítiť tú krásnu pálivosť vpredu v ústach. A tu takmer nie je cítiť. Možno ešte nastúpi, uvidíme. Tá palivosť sa môže pohybovať od tých 200 do 300 tisíc. Zase má podmienky, keďže sa jedná o habanero. Palivo začína pozvolne nastúpať vpredu v ústach, hlavne pod jazykom, ale je veľmi aj cítiť pri zhltnutí vzadu na podnebí. Taká neveľmi chutná chuť. No, palivosť trošku. Medzi nervami, mám tu medzi nervami v zube. To vždy poteší. Tu napredu. Ako je nepríjemné toto.
zaujímavé, tá pálivosť nie je podobná klasickému habaneru, absolútne nie je cítiť vpredu hore. Ale len dole na jazyku a po bokoch jazyka na špičke a vzadu v krku. Chuťovo sa to však na habanero podobá. No, konečne. Fuj. No, konečne. Pálivosť je silná, skutočne. Spočiatku sa tvári nevinne, ale ma prekvapí. Habanerová chuť je tam celkom taká výrazná. Nie je tá paprika príliš citrusová, ani je taká smoky, jak pri janokiách. To tá habanerová. Ovocná chuť a mierne sladká. Paprika je to pomerne veľmi výnosná, vhodná na pestovanie v odrových podmienkach, nízka kríčková. Píše. Veľmi dobrá. Určite vhodná na priamu konzumáciu. Závisí samozrejme od množstva. Korene určite, omáčky určite, klasické habanerové použitie. Habanero je ultra univerzálna paprika. No. Odroda je to momentálne ešte netradičná. Myslím si, že ešte nie je tak veľmi rozšírená. Ešte som ju ani nejak extrémne nevidel medzi známymi growermi. Určite odporúčam vyskúšať. Kto má rád habanera a má rád nové veci a rád zbiera kolekciu, tak je veľmi dobré si do kolekcie zaradiť. Je fakt dobré. Pálivosť veľmi dlho drží. Nie je nejako extrémne silná, ale drží, fakt drží. To vybrovanie tých piar, to je výborná vec. No, dobre. Výborná paprika. Určite pre milovníkov habanér povinná jazda. Dobre, z dnešného videa všetko a my sa vidíme na budúce. Čili zdar.